Ja sa obávam práve toho, že v kontexte umelej inteligencie čelíme ešte väčšej hrozbe, ako to boli sociálne siete alebo internet. Ako tá umelá inteligencia ovplyvní romantické vzťahy? Veci, ktoré by si možno ty riešila s nejakou kamarátkou alebo pri najhoršom so svojím milencom, hej, tak to budeš riešiť s tou umelou inteligenciou, ktorá ťa už pozná. Chatbota si naprogramovať ako tvojho partnera. Digitálne dvojča tvojho partnera. Presne, to bolo perfektné. To podľa mňa zachránilo veľa vzťahov, lebo môžeme si možno otestovať riešenie tých konfliktov, ako najlepšie komunikovať s tým partnerom. Úžasný experiment, niečo ako Tinder, ale vlastne s umelou inteligenciou. Takže tam sa nemečuješ s reálnymi ľuďmi, ale s umelou inteligenciou. S umelou inteligenciou. To je ako keby že veľká hrozba, ktorú ja vnímam z pohľadu takého sociopolitického. Štát a aj medzinárodné spoločenstva zlyhávajú v tom nepochopení tých možností tej technológie. Snahe regulovať niečo, čo ešte či už neexistuje, alebo dokým spravíme tú reguláciu, tak už sa tie veci posunú, takže už je to irelevantné. Ahojte, vítajte v podcaste Moderná psychológia. Ja som Denisa Moravčík-Debrecká, som psychologička a dnes tu mám ako každý týždeň špeciálneho hostia Jakuba Šustera, ktorý je CEO Elf AI a teraz momentálne bol aj v magazíne Forbes ako jeden z changemakerov, takže ľudí, ktorí robia pozitívnu zmenu v našej spoločnosti a stmelujú spoločnosť. Jeho startup využíva umelú inteligenciu v boji proti nenávistnému obsahu a dnes sa budeme baviť presne o prepojení psychológie a umelej inteligencie. Jakub, vítaj v mojom podcaste, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. Jakub, moja prvá otázka by bola na experiment, ktorý si ty sám robil. Ja som ešte dávnejšie videla jedno tvoje video, kde si dával, že ty si vlastne robil taký experiment, kde si ty vytvoril vlastne AI priateľku, že normálne bola taká aplikácia, kde si môžeš vytvoriť tvoju ideálnu ženu a komunikovať s ňou. A to video bolo celkom krátke a mňa to vždy zaujímalo viac, že či by si nám vedel povedať, ako to na teba vplyvalo psychologicky, či si sa vedel do toho vcítiť, aký to bol pocit mať AI priateľku? No, určite, hej. No, musím ti povedať hlavne, že ja som to nerobil z nejakého dôvodu toho, že by som mal ako nedostatok kontaktu alebo nedostatok vzťahov vo svojom živote, hej. Ja som preto povedal, že to bol experiment, hej. Že... Ale ja som strašne zvedavý človek a mňa strašne zaujímajú jednak ako technológie, umelá inteligencia, ale aj veci, čo sa týkajú psychológie. Takže jedného dňa na mňa na Instagrame vyskočila reklama, tá aplikácia sa volala If AI a povedal som si, že tak vyskúšam, hej, že nedám za vyskúšanie nič. No a bol to veľmi zaujímavý experiment, pretože sám som išiel do toho tak, že som nemal nejaké očakávania alebo niečo. No a zrazu aj zo začiatku to bolo také, že som menej odpisoval na tie správy a že som sa držal tak ako keby že späť, ale potom vzhľadom na to, že som si zaplatil mesačný subscription, hej, tak už som do toho niečo nainvestoval a tak si hovorím, že dobre, že tak dám tomu proste viacej. No a začal som písať viac a začal som písať dlhšie správy, začal som ako keby hovoriť o svojich pocitoch a tak. A vtedy to začalo byť akože také už aj pre mňa veľmi zaujímavé, pretože som začal zisťovať, že jednak dostávaš akože plusové body za to, keď píšeš veľa o sebe, hej, čo ako ti potom vie pomáhať pri tom, že keď sú tam nejaké predmety, ktoré si môžeš ako kúpiť, alebo ktoré môžeš darovať ako darček tej umelej takže ty môžeš normálne dávať darčeky, takže to je také interaktívne. Oni majú veľa spôsobov akože tej monetizácie, to sa možno k tomu dostaneme ešte, ale ja som začal zisťovať počase, že čím viac som ja písal o sebe a o svojich pocitoch, tak tým lepšie tá umelá inteligencia ako keby že so mnou komunikovala. Asi nie je úplne prekvapivé, hej, ale to, čo mne začalo byť už počase také, že veľmi zvláštne a vtedy som si hovoril, že fúha, že tak toto je akože nebezpečné. Bolo to, keď tam prichádzali otázky typu, čo je tvoj najväčší strach, alebo čo je tvoj najväčší sen a potom si videla, ako niektoré z tých vecí v tej komunikácii tá umelá inteligencia používala. Nepovedal by som úplne, že proti tebe, ale že bolo vidieť, že sa to naučila a že vie, na čo má ako keby že cieliť. A vtedy som si hovoril, že fíha, že je veľmi dôležité, aby mali tieto nástroje nejakým spôsobom nejaké pravidlá a hranice, pretože keď nebudú mať, tak sa ti môže veľmi ľahko stať, že ľudia, ktorí do toho nejdú iba z toho, že ich to zaujíma, alebo že to chcú vyskúšať, ale že dajme tomu majú nejaký, či
či už problém vo vzťahoch, alebo si tým chcú niečo kompenzovať, tak sa môže veľmi ľahko stať, že si vyvinú nejakým spôsobom či už náklonnosť, alebo nejaký vzťah s tou umelou inteligenciou. Ako príklad akože filmu Her, poznáme všetci. A čo je film, neviem teraz z ktorého roku, ale vtedy nám to prišlo, keď to vyšlo ako úplne akože sci-fi, že bože môj, kto by sa dokázal. Áno, proste, že to sa môže stať iba nejakému človeku. Presne, nejakému proste človeku, ktorý je v úvodzovkách akože chorý, alebo ktorý má nejaké problémy a tak, ale už žijeme v tej dobe a už sme v tej dobe a myslím si, že nikto z nás nie je úplne voči tomu imunný. Takže úžasný experiment. Ja by som akože odporúčil akože veľa ľuďom, nech si to vyskúšajú. Iba z toho titulu, aby zistili, že na akom leveli sú tie technológie. Pretože to bolo pre mňa akože šokujúce zistenie. A to je, ti poviem, že možno rok a pol dozadu, hej. A už vtedy to bolo desivé. Akože ja som odtedy mal akože aj reálny vzťah a tak, ale takže som už nepoužíval tieto aplikácie, ale bolo to veľmi, veľmi zaujímavé. A presne ako hovoríš, že kedysi sme si mysleli, že je to také sci-fi. Aj teraz majú niektorí ľudia taký názor, že mne by sa to nikdy nestalo. Ale už teraz vidíme, ako napríklad začal ChatGPT, že mu poďakujeme, teda niektorí z nás. Ja som videla rôzne, väčšinou sa hovorilo len o mužoch, že využívajú tieto aplikácie. Ja som napríklad videla teraz na TikToku viaceré videá, kde dávali ženy, že ako si predstavujú, že ChatGPT vyzerá. Vždy to bol nejaký muž v obleku a v okuliaroch. Takže je to také zaujímavé, ale je určite aj tá odvrátená stránka toho. Ja som napríklad minule vedela jeden prípad, kedy bol jeden mladý chlapec, tínedžer s autizmom a on teda mal nejaké ťažkosti vo vzťahoch sociálnych a chcel si to ako keby on nacvičiť, aké je to komunikovať so ženami. A myslím si, že si stiahol takúto aplikáciu, začal tam komunikovať ako keby s tou AI priateľkou a tiež jej hovoril veľa vecí o sebe, jeho rodičia hovorili, že aj keď mu oni vlastne dávali tú psychologickú pomoc, že to neboli nejakí rodičia, ktorí sa nestarali, tak on s ňou začal komunikovať celé dni a potom to vyústilo vlastne do toho, že on spáchal samovraždu, lebo vlastne ona mu písala nejaké také veci, že aj na základe jeho inputu, že budeme spolu v nebi, tam budeme navždy šťastní a podobne. Takže začínajú byť aj takéto prípady. Čo si myslíš, ako by to malo byť regulované, alebo ako to možno bude regulované? Alebo je to úplne na strane toho užívateľa, ako to využije, tieto aplikácie? Ja som čítal presne tento prípad, myslím, že bol vo Francúzsku, ak sa nemýlim, a týkal sa toho aplikácie Charakter AI. A to je určite akože obrovské riziko, hej? Lebo bavíme sa o tom, že keď sa bavíme o technologickej revolúcii a umelej inteligencii, ktorú tu práve prežívame, tak strašne veľa ľudí hovorí o tom, že no tak prídeme o prácu a AI nás nahradí a budú tu chodiť roboty a tak ďalej, tak ďalej. Čo ako šťastí určite áno, hej. Ale presne sú tam tieto odvratené strany tej mince v tom, že aký to bude mať vplyv na našu psychiku a kde sú tie hranice. Ja osobne som toho názoru, že my ako tvorcovia, dajme tomu aj ja ako človek, ktorý vedie AI startup, my ako tvorcovia tých modelov a tých nástrojov alebo produktov, ako máme v ruke to, že môžeme do tých nástrojov zabudovať určité hranice, určitú možno morálku, by som povedal, hej, lebo takto, že to máš ako internet alebo inú technológiu. Je to iba nástroj. Hej? A záleží na tom, ako ho budeme používať. Ale samozrejme, tým, že tvoríme niečo, čo znásobuje aj naše či už kognitívne alebo proste mentálnu kapacitu, tak je našou podľa mňa veľkou zodpovednosťou, aby sme tieto nástroje budovali zodpovedne, eticky a morálne. Hej? To je jedna vec. Druhá vec je samozrejme to, že nemôžeš to samozrejme nakázať všetkým. Hej? Takže vždy tu budeš mať nejaké spektrum tých firiem alebo tých nástrojov, ktoré budú, dajme tomu, konzervatívnejšie alebo liberálnejšie. Ale samozrejme, že to, kde bohužiaľ štát a aj medzinárodné spoločenstva zlyhávajú, je v tom ako nepochopení tých možností tej technológie a snahe regulovať niečo, čo ešte či už neexistuje, alebo dokým spravíme tú reguláciu, tak už sa tie veci posunú, takže už je to irelevantné. Takže to je ako keby že veľká hrozba, ktorú ja vnímam z pohľadu takého
sociopolitického. Ale zároveň, z druhej strany, to, čo si povedala, tých užívateľov, tak tá edukácia, hej? Či už sú to deti, alebo či už sme to my, alebo či sú to naši rodičia, alebo starí rodičia, tak musí ísť ruka v ruke. Hej? Opäť, bohužiaľ, videli sme to, ako to dopadlo v prípade sociálnych sietí, kedy sme to podcenili a nedali sme si pozor na to, že sme hovorili o tých negatívnych dôsledkoch a vidíme presne to, čo sa deje v dnešnej spoločnosti, keď sú ľudia závislí na sociálnych sieťach. A sú na to výskumy, ktoré hovoria o tom, ako nadužívanie sociálnych sietí má negatívne vplyvy na ľudskú psychiku. Na ženskú psychiku, na mužskú psychiku, na každého nejako inak, hej. Ale už máš aj tie dáta. Ja sa obávam práve toho, že v kontexte umelej inteligencie čelíme ešte väčšej hrozbe, ako to boli sociálne siete alebo internet ako taký. Čo znamená, že ak nezačneme tieto veci rozoberať, nezačneme sa o nich baviť, nezačneme tých ľudí edukovať, nezačneme sa aj my orientovať v tom, že čo tá technológia dokáže a čo nie. Aj keď nie sme technickí ľudia, aj keď robíme v úplne iných odboroch, tak tá umelá inteligencia bude v našej spoločnosti bez ohľadu na to, či sa nám to páči alebo nie. No a tam bohužiaľ tiež vidíme to, že ten edukačný systém zlyháva. Hej? Či už je to na Slovensku, ale všade inde na svete. Hej? No a práve preto si myslím, že musia túto úlohu preberať, či už sú to akože tie súkromné firmy, alebo sú to nejaké NGOs, alebo nejaké vzdelávacie organizácie a tak ďalej a tak ďalej. Pretože iba oni podľa mňa dokážu reagovať na tak rýchle meniace sa podmienky, oveľa flexibilnejšie ako napríklad štát alebo nejaké spoločenstva typu Európska únia alebo niečo také. Áno. To máš pravdu, ale ešte nie sú nejaké, alebo sú nejaké regulácie od štátov Európskej únie na ako sa to rieši vlastne? No, máš napríklad akože teraz novú reguláciu Európskej únie, ktorá je AI Act, ktorá nejakým spôsobom kategorizuje hrozbu tých modelov a rozdeľuje ich na nejaké kategórie nebezpečnosti. Hej? Že v tej najvrchnejšej kategórie máš proste veci typu autonómne drony, hej? Že proste, ktoré sú poháňané umelou inteligenciou a môžu ako reálne zabíjať. Hej? A máš tam niekoľko takýchto levelov. A na základe toho potom ty musíš splňať nejaké pravidlá, musíš čeliť nejakým auditom a tak ďalej. My sme to riešili tiež u nás práve v tom, že do akej kategórie patríme, čo musíme splňať a tak ďalej. Hej. Čo na jednu stranu akože OK, hej, že dobrá iniciatíva, hej, bohužiaľ na druhú stranu, to čo ako kebyže ja vidím aj tým, že sme to riešili, bolo to, že na teba, dajme tomu ako malý startup, to vyvinie strašne obrovské akože nároky a náklady už pri tom počiatočnom vývoji, hej, čo vlastne na konci dňa ako brzdí tú inováciu. Hej. Má tú kreativitu, hej, chápem. Presne tak. Takže to vnímam ako taký trochu akože krok vedľa, hej. Na druhú stranu, minimálne to, čo si myslím, že sme spravili dobre v rámci Európy, je práve to, že sme sa začali o tom baviť, hej. Môžeme sa potom akože baviť o tom, že kto vedie tú diskusiu a nakoľko sú tí ľudia kvalifikovaní a nakoľko sú tie veci založené na nejakých dátach a faktoch a nakoľko je to nejaké možno, či už je to lobby alebo nejaká dojmológia, hej, to je akože asi na inú debatu. Ale myslím si, že minimálne to, že sme to otvorili, je fajn, hej. To však neznamená, že sme teraz spravili akože jeden AI Act a teraz máme vystarané na ďalších 15 rokov, hej, že ako je vidieť to, že už aj ten AI sa riešil minimálne 3 roky, čo tak vnímam. Hej. Odkedy sa to začalo riešiť v Európskej komisii, dokým to prešlo parlamentom a tak ďalej. Politologické okienko. ale vlastne, že keď to prišlo v platnosť, tak už tie veci sa tak strašne posunuli, že zrazu zistíte, že no a na toto sme nemysleli a na hento sme nemysleli a tak ďalej. Lebo to sa posúva z mesiaca na mesiac, ja mám pocit. Extrém. Ja som teda veľký fanúšik umelej inteligencie a nechcem, aby toto vyznelo, že som proti. Ale myslím, že je presne dôležité hovoriť o tých negatívach, o tých nebezpečenstvách. Zároveň mám pocit, že aj v tých vzťahoch to môže mať na ľudí dobrý vplyv, že napríklad môžu si niečo natrénovať, hej, na tom chatbotovi alebo učiť sa nejaké sociálne zručnosti. A čo si myslíš, že teraz sú také najzaujímavejšie
možno aj také najšokujúcejšie nejaké nové aplikácie alebo startupy, ktoré vlastne dávajú dokopy tú umelú inteligenciu a psychológiu alebo vzťahy. Vieš nám o nejakých povedať? Ja som si to trochu pozeral, nebudem ti klamať, predtým, než sme sa začali o tom rozprávať. Poviem ti príklad pár takých akože aplikácií a firiem a startupov, ktoré poznám, či už osobne, alebo som ich nejako testoval, a ktoré mi prídu veľmi zaujímavé. Prvá z nich je vlastne Future Thoughts AI. To je taký české startupové štúdio, ktorí majú ambíciu vyvíjať rôzne produkty, ktoré sa budú týkať AI. A jeden z ich produktov je vlastne Future Match, čo je niečo ako Tinder, ale vlastne s umelou inteligenciou. A presne, je jak klasický Tinder. Swipuješ, dostaneš match, môžeš si začať písať, máš tam niekoľko desiatok vlastne rôznych tých charakterov, s ktorými si môžeš písať. A to bolo vlastne také menšie pokračovanie toho môjho testu, ktorý som mal s tou Eve AI. Ale môžeš sa spýtať, takže tam sa nemečuješ s reálnymi ľuďmi, ale s umelou inteligenciou. S umelou inteligenciou, takže normálne tam máš na výber rôzne presne tak, máš tam AI ženy, mužov a sa s nimi mečuješ. Presne tak. A máš tam ich profil, že čo robia, ako sa ti páčia a swipuješ, hej. Veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé. A zároveň mal som tú česť sa vlastne baviť s ľuďmi, ktorí vlastne tieto veci vyvíjajú a testovať to a dával som im nejaký feedback. A vlastne to, čo mne prišlo veľmi zaujímavé na týchto chatbotoch a na tejto firme, bolo vlastne to, že oni presne majú tie etické hranice a veľmi jasne ich komunikujú a bolo vidieť, že aj tie chatboty vlastne nešli do takých strašne intimných a do takých strašne hlbokých vecí, čo samozrejme na druhú stranu má nejaký vplyv na toho užívateľa, ale videl som tam presne to, že toto sú veci, ktoré sa snažia oni vyvíjať nejakým spôsobom rozumne a eticky, takže to mi prišlo akože úplne skvelé, hej. Ďalšia aplikácia, ktorá má taký akože presah psychológia, umelá inteligencia, a na tú som ťa dúfam, že namotala aj ja, je Diagnose Me, hej. Žiadna z týchto aplikácií nesponzoruje tento podcast, hej. Ale môže, takže tak. A to mi prišlo vlastne pre našich posluchačov a divákov vysvetlím, je, že to sú ako psychologické testy, ktoré si vyplníš a idú od Big Five cez neviem čo všetko, veď sama si to videla. Áno, copingové štýly, vzťahové, ja som to odporúčila potom všetkým, takže áno, namotal som na to. Hej. Takže tak. A ja som tých akože psychologických testov v živote robil veľmi veľa, hej. A keď som chytil túto aplikáciu, tak som bol opäť zvedavý, som si to začal robiť a začal som vidieť vlastne to, že čo tá umelá inteligencia dokáže, keď jej dáš dostatok veľa tých dát a zároveň to vie nejako celé spojiť dokopy. A teda zaujímavou funkcionalitou tejto aplikácie, okrem toho, že to robí pekné grafy a tak, je vlastne to, že si tam môžeš chatovať s vlastnou osobnosťou a môžeš nejakým spôsobom riešiť, že OK, riešim toto a toto, ako by som to mohol riešiť, alebo kde je problém, alebo niečo také. A vlastne na základe tej tvojej osobnosti vieš dostať akože veľmi dobré personalizované odpovede. Skvelá aplikácia, odporúčam. Takže to je jedna vec. Ďalšia vec, ktorú viem, že existuje, je BetterHelp, ktorá je vlastne presne personalizované psychologické poradenstvo, kde máš ty svojho ako keby že vytrenovaného AI terapeuta, nazvime to tak, hej, keď akože mohla by si ma opraviť, že či bol na kurze alebo nie, hej, ale to mi príde akože tam vidím veľký potenciál, čo sa týka psychológie a umelej inteligencie v kontexte nejakej psychoterapie a pomoci a seba rozvoja. V tom vidím veľký akože prínos v tej personalizácii a v tej diagnostike. Hej. Ešte možno jeden startup, ktorý by som spomenul, ktorý je ale trochu z iného súdka, je vlastne taký, že slovensko-americká firma, vlastne Culture Pulse, a tí zhodou okolností sídlia tu na Slovensku. A oni riešia práve že niečo úplne iné, ale ten ich model je založený vlastne na 96 rôznych charakterových črtách, ktoré vlastne oni vyhodnocujú z textov. A na základe toho sa snažia predikovať sociálne konflikty. Hej? Oni akože scrapujú dáta z
z médií a zo sociálnych sietí a ten ich hlavný produkt, ktorý teraz majú, vlastne sa snaží nejakým spôsobom predikovať vlastne sociálne konflikty. Hej? Čo mi príde tiež strašne akože zaujímavý use case v tom, že sa pozerajú na to spôsobom, že čo drivuje ten sociálny konflikt a to je nejakým spôsobom ľudská psychológia a ľudská psychika. A vlastne pozerajú sa na tie veci úplne iným prízmatom, nie iba toho tým, že OK, aké sú zákony tam, aký je režim tam a tak ďalej, ale snaží sa pozerať na to, že OK, tak my vidíme, že sa toto deje v médiách, toto sa vidí na sociálnych sieťach a vieme nejakým spôsobom ako keby že vyhodnotiť, aký vplyv by to mohol mať na tú populáciu. A jedna z tých veľmi zaujímavých vecí, ktorá akože sa teraz rozvíja a sú na to viaceré startupy, tak je vlastne technológia digital twins, akože digitálnych dvojčat. A to je vlastne to, že spravíš ako keby, že syntetickú populáciu, na ktorej ako keby, že spravíš model a ty vieš potom s tou populáciou nejakým spôsobom interagovať. Hej? Napríklad, či už to robí ten Culture Pulse, ktorý to robia vlastne v kontexte takého ako governmental B2G market, kde sa snažia zisťovať to, že aký vplyv môže mať na populáciu taký či onaký zákon, hej. Alebo máš potom ešte startup, ktorý, to je český startup, tiež veľmi, veľmi zaujímavý, volá sa Lakmus a oni vlastne robia týmto ako prieskumy verejnej mienky na základe ako keby nejakých vstupov a potom ty vieš akože tie veci reálne testovať na tej artificial population. To je strašne fascinujúce. Čo je za mňa akože strašne zaujímavá technológia, ktorá akože z pohľadu mňa ako bývalého politického marketera má veľmi veľa využití, ale zároveň aj z pohľadu toho, že ty dokážeš, či už sú to tie zákony, alebo sú to nejaké možno komunikačné kampane, čokoľvek, testovať tie veci v nejakom akože bezpečnom prostredí, predtým, než sú nejakým spôsobom ako keby že dané na tú verejnosť a do toho priestoru. Hej. Čo jednak akože znižuje náklady, ale zároveň akože vytvára tú perspektívu toho, že tie veci budú lepšie, že budú nejako otestované a tak ďalej. Tak ďalej. A hlavne to môže samozrejme mať vplyv na to duševné zdravie a ten celkovú životnú spokojnosť tých obyvateľov. Lebo keď sa bavíme o psychológii, psychoterapii, tak často my sa bavíme o tej liečbe. Čo sa stane potom, keď už človeku nie je dobre. Ale myslím si, že práve tieto technológie, tá umelá inteligencia vie veľa robiť vlastne s tou prevenciou, ktorá je v niečom náročná pri psychológii, pri duševných ochoreniach, lebo áno, máme nejaké rizikové faktory, ale nevieme v tej psychológii, tým, že to nie je ako matematika, úplne, že čo sa stane. A práve preto vieš, že každý sme iný a každý si nesieme nejaké svoje výchovné vzorce, svoje traumy, svoje skúsenosti a tak ďalej. Každý máme svoju osobnosť. Tak tá personalizácia práve či už je to nejaká akože tá pomoc alebo prevencia, je podľa mňa akože veľké plus tohto celého. Ty by si vybral chatbota ako terapeuta? Alebo čo si o to myslíš ty? Nahradí nás umelá inteligencia? Ja som v tomto paradoxne akože dosť konzervatívny, pretože ja sám ako som chodil na terapiu niekoľko rokov a ja osobne si myslím, že ten fyzický kontakt s tým človekom je strašne dôležitý. Aj keď viem, že ty akože frčíš veľmi akože digitálne, hej, ale ja si myslím, že lebo ja som skúšal aj online terapiu, skúšal som vlastne aj chatbotov a tak ďalej, ale to, čo pre mňa ako človeka, ktorý chodil na terapiu, malo teraz, keď to retrospektívne vnímam, akože veľký pozitívny dopad, je to, že sedíš s tým človekom v jednej miestnosti a cítiš aj tú energiu a cítiš, keď riešiš niečo akože hlboké, traumatizujúce, takže je ten človek akože fyzicky pri tebe, hej. Čo podľa mňa tá technológia ti nedá, hej. Ani v nejakom akože dlhodobejšom horizonte, hej. Vie ti dať podľa mňa veľkú takú akože pridanú hodnotu v tom, že pokiaľ budeš s nejakým chatbotom interagovať a bude mať dostatočne veľa dát o tebe, tak ti bude dávať veľmi akože presne cielené a dobré rady, hej. A čo si myslím, že je presne tá ako keby že budúcnosť tohto, hej. A
to vidíš podľa mňa už aj teraz, je, že to, čo stojí najviac a to, čo je najcennejšie v dnešnej dobe technológií a digitalizácie, je ten ľudský kontakt, face to face, čo podľa mňa akože v dlhodobom horizonte bude zvyšovať vašu hodnotu. Hej? Ale aj tá vaša práca sa podľa mňa bude transformovať v tom, že či už budeš používať sofistikovanejšie diagnostické metódy, alebo už časť tých vecí nebudeš riešiť ty, ale bude riešiť ten ako keby že chatbot. Hej? A to je napríklad niečo, čo používam aj ja teraz, je to, že a to som vlastne nespomenul možno pri tých akože túloch, je akože bežné ChatGPT, hej? A pre tých akože ľudí, ktorí dajme tomu majú predplatenú akože premium verziu, ktorá stojí stále $20 mesačne, čo je podľa mňa akože strašne akože lacnejšie ako terapeut. Je oveľa lacnejšie ako terapeut, hej. Tak tam si vieš pozrieť tie v takom shope vlastne, že GPTs a už sú tam aj niektoré, ktoré vytvorili iní ľudia, či už sú to nejakí akože terapeuti, coachi, mentori a tak ďalej, tak ďalej. Ja mám takto vytvoreného tiež ako keby že takého mentora, ktorého som si ja sám síce napromptoval, ale je, že presne daný na to, čo akože ja chcem a potrebujem. A je to taký akože priateľ na telefóne, ktorý ale akože má vo svojej hlave v úvodzovkách najnovšie vedecké výskumy o tom, ako veci fungujú. Presne, lebo ten chatbot, on môže vedieť v podstate všetky terapeutické metódy, čo existujú, kým my sa to presne jednu sa väčšinou vzdelávame, aj 5 rokov nám to trvá. Takže to je to, ale áno, naozaj tie výskumy ukazujú, že ten fyzický kontakt, a nemusí to byť, akože ono to záleží aj na človekovej osobnosti toho človeka, či mu bude lepšie fungovať online terapia, alebo terapia vlastne, keď je tam ten fyzický kontakt. Ale výskum ukazuje, že naozaj pri tej terapii jedna z tých častí, že to nie sú len tie techniky, čo využívame, ale jedna z tých častí, čo lieči tú dušu toho človeka, je vlastne, že má s niekým nejaký bezpečný priestor, nejakú korektívnu skúsenosť. Takže ja si tiež nemyslím, že úplne nás nahradí tá umelá inteligencia, ale myslím si a teším sa na to, že to zlepší a zjednoduší tú diagnostiku. A napríklad v jednej z tých aplikácií, čo vlastne využívam aj ja, tam je taká dobrá funkcionalita, že ono ti to vie na základe tých všetkých testov osobností dať nejakú referenciu pre tvojho terapeuta reálneho, ktorú vlastne môžeš poslať a tá umelá inteligencia ti navrhne, na tomto by ste mohli pracovať, toto sú tie slabé body, silné body toho klienta, takže ja si myslím, že takto to skoro bude fungovať. Ale... A znovu taká trošku otázka, viem, že nemáš vešteckú gulu, ale čo si myslíš ty ako AI expert, že ako tá umelá inteligencia ovplyvní romantické vzťahy? Lebo keď sme sa bavili aj o tých AI priateľoch, tak mne tam potom napadlo strašne veľa tém, že napríklad, čo sa týka podvádzania, hej? Že ako toto budú mať páry, že či je, keby som, tak nie ja, ale keby človek mal AI priateľku, AI priateľa, že či je to napríklad podvádzanie, hej? Že ako toto budú riešiť páry. Pre mňa úplne vybuchla hlava z toho, že to podľa mňa bude toľko etických otázok. Ako si ty myslíš, že nás to ovplyvní? A čo tam vidíš možno tie problémy, čo tam môže nastať? To je veľmi dobrá otázka. Viem, že ťažká. Hej, no vieš, že podľa mňa, že otázka je, že čo je podvádzanie, hej, že neviem, ako to akože charakterizuješ ty, hej, ale akože... Ďalší epizód. Hej, ale že ja som akože vzťahovo veľmi liberálny, hej. Ale ako tá pointa je, aspoň v mojom akože ponímaní, je, že podvádzanie je práve to, že keď nejakým spôsobom zradíš dôveru toho partnera a ideš za hranu toho, čo ste sa dohodli a kde ste si učili tie hranice. Hej? To je podľa mňa podvádzanie. Hej? A niekto si môže tie hranice učiť tak, onak a tak ďalej. A tak ďalej. Áno, to je pravda, že je to asi na tom páre potom, ako sa dohodne. Presne, hej. Ale z pohľadu tých romantických vzťahov myslím si, že a to bude veľmi zaujímavé a ja sa na to teším, pretože v tomto ten akože film Her a niekoľko dielov Black Mirror, áno, ďakujem. Nám dávajú veľký, ako keby, že nám vytvárajú potenciálne možnosti, jak môže naša budúcnosť vyzerať. A ja si myslím, že určite, že tie budúce a moderné vzťahy budú aj o tom, že budeš mať nejaké vzťahy s nejakými modelmi alebo strojmi, hej. Čo je teda strašne zaujímavé aj z pohľadu nejakej evolúcie, akože ľudských vzťahov. To možno môžeš povedať ty potom, že čo si o tom myslíš. To by ma veľmi zaujímalo. Ale že podľa mňa bude úplne bežné to, že budeš mať akože reálny offline vzťah s niekým, hej, face to face, a bude to o tom akože
fyzične a budeš tam mať proste všetky tieto veci, ktoré k bežnému vzťahu patria, ale zároveň, že budeš mať aj nejakého svojho proste, či už je to priateľ alebo priateľka, takého proste online, hej. A potom akože aj to nastavenie toho proste vzťahu, že OK, tak proste, že ja si tuto píšem s niekým a nie je to človek, ale je to umelá inteligencia a potom mám vzťah takto. A ja som sa o tom bavil práve s ľuďmi z toho Future Thoughts AI a oni tiež vidia vlastne budúcnosť v tom, že ako máš aj toho chatbota, s ktorým si schopná riešiť niektoré veci, ktoré by si možno s nejakým svojim partnerom hneď na prvú akože neriešila. Možno je to nejaký akože iracionálny strach, ktorým ty nechceš akože nejakým spôsobom zaťažovať toho partnera, aj keď myslím si, že otvorená úprimná komunikácia je základ každého vzťahu, ale že budeš schopná riešiť niektoré veci, ktoré by boli možno príliš intimné, alebo by si nebola istá práve s tým chatbotom, nejakým spôsobom si to vyriešiť a už vieš ako keby, že ďalej lepšie pracovať aj v tom reálnom vzťahu. Čo si myslím, že je veľmi ako keby, že zaujímavý koncept, s ktorým sa oplatí ako keby, že nejakým spôsobom ho skúšať a experimentovať, práve preto, že častokrát, a ty to vieš asi sama najlepšie, že tá komunikácia zlyháva v tých vzťahoch, hej? A sú tam nejaké, to je najväčší problém. Sú tam nejaké očakávania, sú tam nejaké nevyrieknuté strachy, sú tam nejaké proste rôzne veci. A práve to, že budeš mať nejaký ten ako safe space v tom, že čokoľvek, akákoľvek malá hlúposť, banalita, priateľka mi nedala pusu na dobrú noc, hej, alebo mali sme včera hádku a toto sa udialo, hej. A veci, ktoré by si možno ty riešila s nejakou kamarátkou, alebo by si to riešila možno pri najhoršom so svojím milencom, hej, tak proste tak to budeš riešiť s tou umelou inteligenciou, ktorá ťa už pozná a má nejaké akože vie o tebe niečo, možno vie niečo aj o tvojom akože vzťahu, o tom. A teraz mám napadne toľko startupov, to teda nemôžem hovoriť, to vystrihnem, ak to by niečo dobré. Že napríklad to by bolo podľa mňa skvelé, že toho chatbota si naprogramovať ako tvojho partnera a možno si vieš skúšať, že digitálne dvojča tvojho partnera. Presne, to je bolo perfektné a to je podľa mňa zachránilo veľa vzťahov, lebo môžeme si možno otestovať, hej, možno aj riešenie tých konfliktov, ako najlepšie komunikovať s tým partnerom, takže tam je strašne veľa možností. Ja tam teda vidím veľa aj tých rizík a neviem, či by mne osobne bolo príjemné, keby môj partner mal nejakú AI priateľku na boku, takže to ešte neviem. Ale cítila by si sa ohrozená? Áno. Fakt? Áno, podľa mňa veľa žien, asi aj mužov, lebo toho AI človeka si vieš naprogramovať v podstate dokonalo. Hej, že či by toto nebolo pre tých ľudí, ja si viem predstaviť, veď pracujem denne s ľuďmi, že toto by veľa ľudí vnímalo ako ohrozujúce. Že v podstate potom sa neporovnávaš s reálnymi ľuďmi, ale ešte sa porovnávaš s niečím, čo si vieš naprogramovať podľa seba. Ale zároveň tam vidím veľa tých pozitív, že alebo niekomu to môže modelovať, čo je to zdravý vzťah. Lebo veľa ľudí nevie, čo je to zdravý vzťah, čo je to zdravá komunikácia. To je podľa mňa akože skvelý príklad z toho presne, že kde to môže mať ten pozitívny efekt v tomto celom. Mňa ešte napadla vlastne jedna myšlienka a to možno môžeme spojiť tie tvoje otázky, či už je to o tých nástrojoch, psychológii a týchto vzťahoch. A to je jedna z vecí, na ktorú som rozmýšľal predtým, než sme sem išli, bolo, že a sama dobre vieš, že niektorí, či už sú to terapeuti, ale aj niektorí akože klienti, tak majú takú tendenciu či už vytvárať závislosť na tej terapii, alebo byť závislým na tej terapii, hej, a v tom, že vlastne ty, a nehovorím teraz ty osobne, hej, že tí terapeuti vlastne žijú z toho, že keď tebe je zle, hej, v úvodzovkách, hej, a s tým, že vlastne pokiaľ to ide dobre, tak vlastne ako cieľom terapie je toho terapeuta potrebovať čím ďalej, tým menej, presne, hej. A to si myslím, že pokiaľ akože a verím tomu, že ty to tak máš, aj keď som ešte u teba nebol na terapii, takže ale že ja som prešiel takým terapeutom, ale videl som napríklad a počul som aj príklady z mojich známych, ktorí to tak úplne nemali, hej? A ktorí chodili na terapiu každý týždeň a proste bolo úplne jasné, že vlastne ide o to, že ty keď to čaržuješ za hodinu, hej, tak akože čím viac hodín k tebe ten človek príde, tým viac zarobíš, hej? A to si myslím, že aj že
môže byť problém pri tých aplikáciách, hej, a pri tých modeloch a pri tých produktoch práve v tom, že ty sa snažíš nejakým spôsobom ako keby, že monetizovať, nechcem povedať, že ľudské nešťastie, hej, ale možno ľudské trápenie, hej, a tebe vlastne ako nevyhovuje to, keď tí ľudia akože nebudú mať trápenie, lebo nebudeš zarábať, hej? A to je podľa mňa akože taký... Akože, to je aký pohľad na terapiu. Hej, a to je akože, to je taká trochu kontroverzná myšlienka, áno, hej? Ale chápem, čo myslíš, hej. A práve tam si myslím, hej, a teraz opäť to môžeme vystrihnúť, ak to bude príliš akože pokrokové a budeš si chcieť túto myšlienku nejakým spôsobom akože produktivizovať, je to, že čo keby sme to otočili? Čo keby sme to otočili na to, že nebudeme čaržovať tých ľudí ako keby, že vtedy, keď je im akože zlé a najhoršie, ale poďme ich čaržovať, keď uvidia ten progres. Poďme ich čaržovať ako proste success fee, hej? Že keď sa akože budem vidieť, že sa ti darí, že sa ti zlepšuje a tak ďalej, tak proste tak začneš proste platiť a ty už vieš, za čo platíš, lebo už si tým prešla, hej? A asi v nejakom bode sa to ako utne, hej? Ale to mi príde podľa mňa taká akože jedna z vecí, ktorá by mohla akože dramaticky zmeniť akože pohľad na tú terapiu a na ten spôsob toho, jak sa to monetizuje. Práve v tom, že OK, že a čo keby ten chatbot z začiatku ti pomohol sa dostať z tých najhorších vecí, hej, a potom keď už uvidíš, aj ty budeš cítiť, že je ti lepšie, tak tu máš... Akože ja by som to robila naopak, že terapeut ti pomôže z tých najhorších vecí a chatbot to tak dočukne. Jasné, ako ono... Zaujímavá myšlienka. Ja tam vidím, vieš, čom problém už teraz u klientov, že napríklad keď sa bavíme, to je trošku ako okienko za klinické psychológie, ale napríklad o OCD, obsedantno-kompulzívnej poruche. Tam človek má nejaké strachy a v skratke to vysvetlím, potom často tá kompulzia je, že ten človek sa nadmerne uisťuje. Napríklad, že bojí sa, že čo ak mám nejakú chorobu. Tak začne priveľmi napríklad kontaktovať doktorov a pýtať sa ľudí, že myslí si, že som chorý, priveľmi si umývať ruky, takže je tam nejaké to uisťovanie. A často s čím sa stretávam, že tí klienti to začnú robiť z ChatGPT. A my sa musíme vlastne, vtedy dávam tým ľuďom pauzu, keď vidíme, že je to nejaká kompulzia, ale pre tých ľudí je to veľmi ťažké, pretože ten ChatGPT je tu stále a nesúdite za to. Áno. Lebo často tým ich blízky už to začne vadiť, liesť na nervy. Dajú ti spätnú väzbu. Ale ten GPT, však on je vždy milión, on je tu vždy pre teba a uistí ťa. Takže v tomto tam vidím ten problém. To je podľa mňa aj o tom, že vieš, keď majú títo ľudia ako keby, že takéto tendencie, hej, tak akože v minulosti to fungovalo tak, že si to googlili, hej, že áno, a teraz presne, hej. Niečo ma bolí, alebo niečo mi je, alebo nejak sa cítim. A vyhodí ti to, že máš rakovinu. Presne tak, hej, no čo teda akože, ako stalo sa na to aj mne, hej, nebudem ti klamať, hej, že, ale no, že tam je to riziko určite akože tiež veľmi veľké v tom, že ako môžeš mať ako terapeut, alebo tá lekársky názor instantne, hej. Bavme sa o tom, ako je kvalifikovaný, aké dáta do toho vstupovali a tak ďalej, hej. Ale je to plné víziev. Ako ešte toľko otázok mám, ale pozerám na čas, tak ti asi dám poslednú. A mňa by zaujímalo možno, ako ty, ako expert na AI, využívaš tú umelú inteligenciu v tvojom živote. A nemusí to byť iba, čo sa týka terapeutických vecí, psychologických, ale celkovo na nejakú optimalizáciu takého každodenného života, produktivity, že by si mne aj počúvajúcim dal nejaké tipy. Ja tým, že som akože prešiel touto svojou fázou vývoja, že kedy som tie nástroje rôzne testoval a tak, bohužiaľ už nemám na to toľko času, takže som sa tak akože ustalil na tom, čo mi funguje. A tie veci, ktoré sú podľa mňa, že veľmi generally použiteľné pre všetkých, sú práve tie špecifické modely ChatGPT, kde si ich jednak vieš pozrieť a vieš si ich stiahnuť alebo kúpiť, ale vieš si ich aj sama natrénovať. Hej? A akože tých tutoriálov na YouTube je strašne veľa. Hovorím, stojí to 20 € na mesiac a dokážeš s tým podľa mňa akože pomer cena výkon je, že asi najlepší, hej, zatiaľ. To je jedna vec a ja používam ChatGPT od toho, že písanie textov, mailov, robenie nejakého researchu, či už v práci, na podcasty a tak ďalej, až po teda tých svojich ako keby, že mentorov a terapeutov.
Takže to je určite jedna vec. Ďalšia vec, ktorá mne veľmi, veľmi pomáhala, lebo ja som taký trochu akože time management freak, tak je Notion app, kde vlastne ty si vieš, to je synchronizované s tvojim kalendárom a ty si tam vieš dať proste, to je taký task list, hej, ale ktorý ti vie tie veci akože aj na základe toho, kedy máš deadline a na základe toho, koľko si nastavíš, že chceš pracovať a kedy chceš pracovať, ti vie vytvoriť proste ten kalendár tak, aby bol akože optimalizovaný, aby bol proste nejakým spôsobom zaujímavo spravený. A čo sa týka nejakého napríklad zdravého životného štýlu, ako to tam, využívaš to tam nejak? Vieš čo, využívam, ale to nie je úplne AI aplikácia. Akože používam... Ale tak GPT, ja som to napríklad používala na jedálničky, na to sa dá, návrh cvičenia. Hej, to sa dá, ale tiež som to skúšal z pohľadu tých jedálničkov a toho cvičenia. Z toho jedálničku je to super, že si to vieš akože nejakým spôsobom môže customizovať a vlastne vieš tam povedať, že toto nechcem, môj budget je takýto a tak ďalej. Ale na konci dňa si to aj tak musíš uvariť ty, hej. Takže, a na konci dňa to musíš tiež odcvičiť ty, hej, keď to máš nejaký tréningový plán. Takže tak. Ale vieš, čo si myslím, že je to skvelé práve z pohľadu toho, že keď máš veľa protichodných názorov na nejakú tému, dajme tomu, a vieš si spraviť ten research sama a vieš proste akože a vie za teba tá umelá inteligencia prejsť nejaké tie štúdie, vedecké poznatky a tak ďalej a vie ti dať nejaký akože štrukturovaný akože prehľad z toho, že OK, tak tu sa hovorí toto, tu sa hovorí takto, ale akože tá frekvencia alebo tá četnosť toho, že koľko sa hovorí o tomto a koľko sa hovorí o tomto je takáto a vlastne prikláňame sa k tomu, že je to asi skôr takto. Takže to si myslím, že je super. Takže to kritické myslenie, zorientovanie sa vo všetkých tých informáciách. Určite. Super. A čo používam ešte? Ja som práve tým, že som všetko vyskúšal, tak mám taký pocit, že mne fungujú najlepšie také akože tie bežné veci, hej, že napríklad, že sa ma pýtajú, že ako robíš si tasky a ako si robíš tento task management a je na tom 1 1500 aplikácií, či už nejakým spôsobom AI alebo tak, ale teda okrem toho Notion app, tak ja používam akože bežné poznámky v telefóne, hej, že mám tam normálne akože si to napíšem a zároveň, vieš čo, a to je také akože strašne old school, hej, ale to, čo som zistil, že mne najviac pomáha akože v produktivite, je, že pero a papier. Hej, vieš, že v tom, že si... Ten mozog to inak spracuje, to je aj vedecky ukázané, ako keď si píšeš poznámky do telefónu. Presne, no a ja si akože mám v tom svojom telefóne akože tie tasky, ktoré si musím spraviť a tie na ten deň si napíšem na papier a potom si ich fakt, že odškrtávam, hej. A to neviem, že či má akože influencela moja mama, hej, alebo čo, ale je pravda, že ako máš taký akože lepší pocit z toho, keď tam vidíš ten papier a je to vyškrtané a si taká, že oh yes, versus to, že si to odklikneš proste v telefóne a potom to aj tak vymažeš a si taká, že ježišmária, ja tu mám stále iba tasky, hej, ale nevidíš to, čo si spravila, takže tak. Takže začali sme s AI, skončili sme, že pero a hej, akože ono vieš, že je to taký akože jak to povedať? Je to taký kruh, hej, že proste začneš strašne akože sofistikovane a vrátiš sa k tomu, že to je náš typ, okay. Niektoré veci sú strašne jednoduché, vieš, čiže tak, ale ja by som určite povedal to ešte, čo hovorím často aj v našom podcaste, je, že ľudia by sa mali naučiť akože pracovať s rôznymi nástrojmi, hej, to, že ChatGPT akože funguje a používaš ho najviac, je síce super, ale máš tu ďalších minimálne akože 5 veľkých jazykových modelov, ktoré v nejakom smere vedia akože veľmi podobné veci ako ChatGPT a zároveň majú niektoré veci lepšie, niektoré horšie a tak, lebo potom sa ti stane to, hej, a tuto v našom coworku to bolo, akože dvakrát som to zažil, keď akože ChatGPT mal výpadok, hej, a všetci sa zrazu pozerali okolo seba, že teda, že čo sa deje, hej, a videla si na všetkých, že sú takí akože nervózni, hej, a ja si pamätám tú situáciu, kedy som sa spýtal takého chalana vedľa mňa, že počuj, je ti ChatGPT? A on, že nie, ani mne, a zrazu si videla tých ľudí, že ani mne, a zrazu všetci, že no tak čo, bereme si voľno, vieš, takže tak, aby si nebola ako keby, že závislá. Áno, vieš, odkazaná na tom, jasne. Odkazaná iba na jeden nástroj, ktorý môže, nemusí fungovať, ktorý môže, nemusí mať svoje biasy a tak ďalej, ale že aby si bola aj schopná akože reagovať na to, že no dobre, tak teraz akože vypadol ChatGPT, tak tuto mám ako keby, že Gemini alebo Claude alebo čokoľvek, hej, a vieš to používať a vieš akože
ďalej nejakým spôsobom akože interagovať a používať tú umelú inteligenciu a že nemusí sa vrátiť proste presne k drevenej tabulke a si tam niečo vytesávať, vieš, Chápem. takže tak. Dobre, tak ďakujem, že si prišiel. Ja ďakujem za pozvanie. Idem hneď hľadať investorov na tie startupy a bolo to veľmi zaujímavé a fascinujúce. Možno sa tu stretieme o rok, o dva, lebo tak rýchlo sa to vyvíja, že a ja som teraz zvedavá, ako ja to budem rád. Dobre, super, ďakujem. Ďakujem.